Čaute ľudia, vítajte pri ďalšom videu na našom druhom kanáli Fuzi Extra dneska. Tu máme samozrejme stredu, čo znamená, že nám výjdu garantované P.O. Tots ktoré potom budeme otvárať na streme. Um, máme tu stredu, nový Team of the Week, uvidíme, že či ešte nejaký iný zaujímavý content. Každopádne, predtým, ako sa vrneme do kontentu, tak sa pozrieme aj na nejaké Bundesliga Tots slíky, Šerif už nám zase po polikoval nejaké tie zaujímavé karty, takže aby sme sa pripravili na to, že čo nás potom čaká. Takže v prvom rade máme tu Team of the Season Kimicha, ktorí Toto sú teda aktuálne staty. I teraz počas Team of the Season uh, zvykli meniť na poslednú chvíľu tie staty, takže je dosť možné, že v piatok ich bude ešte trošku zboostnú alebo ich trošku zhoršia tie staty. Takže je možné, že budú nejaké rozdiely potom, ale vieme, že teda dostal sa tam Team of the Season Kimich. Ďalej, kto sa tam dostal, tak je tam Miller, mal by mať kartu na Najzosetku, takéto sú asi aktuálne staty, ktoré by mali byť. Dúfam, že dostane skill move upgrade, lebo inak nebude nejaký neuveriteľný. Potom tu máme Virca, ten ale bude veľmi dobrý, mne sa jeho, jeho Future Stars karta veľmi, veľmi páčila, takže myslím si, že táto karta má potenciál byť veľmi dobrá. Uvidíme, či, či ešte náhodou nedostane nejaký skill mu v upgrade nebodaj, ale on tuším už má 5 vidičku weak food, tak či tak, takže asi nie, asi bude 4-5, vyzerá veľmi, veľmi dobré, ak bude takto vyzerať. Ďalej, kto tam bol liknutý, tak je samozrejme Erling Haaland, ten sa dal asi očakávať, že tam bude. Um, tiež dúfam, že dostane skill mu v upgrade, lebo on má tuším 3-3 skill aj weak food, takže dúfam, že aj, aj ideálne aspoň na 4-4 by to bolo úplne fajn. Um, ďalej, kto bol liknutý, tak je samozrejme Team of the Season Lewandowski, ten je tam ty vole každý rok a videl som špekulácie, že by mohol mať vraj 5 viezdičkovú weak foot, čo by bolo celkom cool. Um, ďalej, toto je asi najviac kontroverzný lík, je Team of the Season Alfonso Davis, ktorý má 5-výzdičkové skily vraj by mal dostať a ten sa tam proste akože asi nemal dostať. Ten bol zranený, ten mal ten, tuším, tie problémy so srdcom, ak sa nemýlim, um, väčšinu sezóny hral veľmi málo zápasov vyzerá, že jej ho tam proste pretlačila, lebo peky. Jo, pretlačila ho tam kvôli pekom, dalo sa to čakať, že je si to robí nejako podľa seba, alebo možno ľudia ho tam prehlasovali, neviem. Um, každopádne je tam Davis podľa výkonov, asi by tam skôr nemal byť. Um, Bellingham, absolútne neuveriteľná karta, takto sú vraj jeho staty nejako, že by mali vyzerať. Neoberiteľná karta. Jeho Future Stars karta už je veľmi nabombená, používa ho veľa prohráčov a tak ďalej. Táto karta je absolútne šialená. A posledný je Frimpon, ktorý, ktorý, bol tiež linknutý. Vyzerá dosť dobre. Sentinel Hamstall, kamo bude veľmi dobrý krajný obranca. Takže náhodou, Bundes Team of the Season vôbec nevyzerá zle. Vôbec nevyzerá zle. Som zvedavý potom na tie weak food a skill moves upgrady, ktoré dostanú tie určité karty. No a my sa poďme rovno kúknuť na content, ktorý nám dneska vyšiel ešte v rámci PL Tots. Garantovaný pack by nám mal výjsť. Uvidíme, aké budú požiadavky na neho. A poďme sa na to všetko kuknúť. Čiže určite si šupni like, daj sem odber a zapni stukácie, ak nemáš na tomto našom druhom kanáli pre viac podobného denného kontentu. A my sa pomeň kuknúť, čo tu máme. Takže máme tu Sejborné hviezdy, ďalšia Tots Moments karta, Hammer, Chulit Gang 80 plus na všetkých statoch, na Silver kartu vyzerá OK, je z Championship, Holandian. OK, na Silver kartu dá sa, jo, na server kartu dá sa um, takže je tu on potom v tomto nevyšlo, vyzerá, že nič nové v milníkoch a v udalostiach si myslím, že tiež není nič, takže poďme sa pokúknúť rovno na SBC sekciu, kde teda očakávame určite minimálne minimálne tie tieto uh, tie garantované peky um, na ktoré som fakt zvedavý, že či ich nejak pred, predražia, lebo minulé tie uh, tieto, tie garantované peky z komunity to zrač boli veľmi dobre nacenené, takže som zvedavý čo nás čaká tento raz. OK, hráč nám asi nevyšiel žiadny a vyšlo nám... OK, už som si, už som si myslel kamo, že normálne zabudli vydať content alebo dačo. Som myslel, že to bude v živej sekcii, takže je to v sekcii team sezóny, už som si hovoril, že bod, nič nevyšlo. Uh, máme to tuto, Čiže čo nám pridá dneska iE tak je, tuším, že toto je nové, um, tým sezóny, túto TOC Premier League výzva 4, je tu ďalší token ľudia a je tu balíček zlatých hráčov Tradeable, čiže keď sa kúkneme na to, je to ľahké nasplnenie, urobte to podľa mňa kvôli tomu tokenu a aj ten pack, akože dá sa, no a poďme sa kúknúť, čo tu máme, takže je to tu klasicky, tuším, do soboty alebo piatku, do soboty tuším, že to tu bude, vyvnom už to získate hráče edice, Team sezóny z Premier League, no takto to ukáž, tak to ukáž, čo budú chcieť. Môj typ je 80... 8 plus toc. To je, čo čakám ja. 88 plus toc, možno, že 87 plus toc. Jedno z toho podľa mňa to bude. Ukáž, čo nám dá EA. Jo. Jo. Jo, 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 jo. Akože prekvapujú ma s týmito garantovanými pekmi, Prekvapujú ma popravde. Lebo minulé komunity to som typoval, že budeme mať tuším 85 kus toc hráčom. A bola to tuším 84 iba s toc hráčom. Reálne, tie nižšie ligy, tie horšie ligy ako Eredivizie a Championship a tie FLO Tots proste peky, tie sú dosť predražené, tie sa mi zdávajú, zdajú, že dávajú proste za trošku viac ako by mali, ale tieto akože hlavné ligy, 86 plus Tots na, a 60 chemistry na Premier League Tots upgrade je podľa mňa veľmi, veľmi solidné, lebo keď sa pozrieme, schválne, koľko to bude stať, ideme pozrieť, že koľko bude stať vlastne 86 rated squad, bude to veľmi jednoduché násplnenie, kámo, fakt to je super. Um, Čiže, čo nám vyšlo, tak je nejaký nový ešte dres, čo som si nešimol. Vidíte, veľmi lajkované je to. A samozrejme daily SBCčka. No a 86 rated squad s hráčom bude koľko cca? Nejakých 100 tisíc coinov ľudia, nejakých 100 tisíc coinov by to malo stať, čo si myslím, že je úplne v pohodičke, ja som sa fakt bal, že to proste prepália, ale vyzerá, že nie, takže 100 tisíc coinov za to zaplatíte ľudia, čo znamená, keď sa pozrieme na hráčov, čo, čo proste, koľko tu máš hráčov pod hodnotu? hej, pod 100 000 tu máme raz, dva, troch, hráčov. A ešte Bruno je taký na, na rozmedzi, hej, že to není ani Vin, ani L. Doslova máš tu troch hráčov, ktorých proste, že nechceš, že je to L. Ostatní hráči sú buď, že na hrane, alebo Big Vin, hej, Salah, proste Ronaldo, De Bruyne, Son, Mane, všetko toto sú proste úplne huge wins a taký trend... Bruno akože nenaštve. Hej, není to proste hodnota podstoka. Kámo, ja si myslím, že toto sa opletí spraviť. Myslím si, že by malo tomu dať každý pokus fakt čakal som určite aspoň 87 s toc hráčom, a aj tu 86 s tocráčom, podľa mňa je to super fakt, akože samozrejme je tu veľká šanca, že ti padne jeden z tých horších, samozrejme poznáme ako fungujú tie šance, ale myslím si, že toto je veľmi ferovo fakt, akože moc vlastnejšie to nemohli dať, myslím si, že topka, ja som fakt čakal, že možno dajú aj 88 nebodaj s Team of the Season hráčom, takže podľa mňa úplná topka, myslím si, že to je super, Jak to nacenili, každopádne dneska content nič neoveriteľné, nevyšlo nám toho nejako veľa, ale aspoň, aspoň, že ten PL Tots Pack stojí za to, že je veľmi, veľmi výhodný a my si ich pôjdeme teraz otvárať. Uh, máme tu nejaké nové promopeky zase, tieto tu už boli, že? Hej, tie už nám tu vydali predtým toto je ešte niečo zaujímavé, OK, takže my si pôjdeme teraz otvárať o toto na streame, takže môžete tam potom zase čerplej ľudia, no a toľko k tomu, a nie, ešte, ešte, aby som nezabudol, ešte, aby som nezabudol, teraz som si tu akurát čimol hre, vyšli nám nejaké nové UCL karty, myslím si, že tam asi nebude nikto zaujímavý, um, a nový Team of the Week samozrejme, tiež nemyslím si, že bude niekto zaujímavý, je tu šik, no tak to je najlepší Team of the Week, až po Žirudovi samozrejme, ale je to jeden z najlepších totové hráčov v hre, je tu Fofana náhodou, takže jeho headliner karta dostane upgrade, to som ešte úplne, úplne som som zabudol. OK, takže Fofana by mal dostať upgrade, asi, ak to chápem správne. Sterling 92, fajn. Jordi Alba za ten rozhodujúci gol, čo dal za barcu. Um, Chua Meni je tu, OK. Akože je tu pár pohode hráčov, je tu Lacroix, je tu pár pohode hráčov, ale samozrejme je toc, takže Team of the Week asi nikoho nezaujíma aktuálne. A ešte nám vyšli nové karty máme tu Kurtuasa, Tammy Abraham, je tu tento Diaz, um, Jo, a okrem toho už nič. Neviem, či teraz kvôli, kvôli tomuto dostane ešte táto headlines karta upgrade. Myslím, že by mohla, takže možno budeme mať dva headlines upgradey. Takže... Takže tak, takže tak. OK, no nič, to bude všetko k dnešnému kontentu, daj mi vedieť v komentároch, čo si o tom myslíš, prípadne čo ti padlo spiel, PL speku, ak už si otvoral. My to pôjdeme teraz na streame otvárať. takže určite dobehni, ak to kúkaš na YouTube videu ešte večer, no a my pôjdeme na to. Takže určite sem šupni like, daj sem odber a zapískajacie pre kon kontentu každý deň. Vidíme sa zajtra o 19. Čaute ľudia.